Toto video vám prináša internetový obchod dronrepublic.sk. Špecialista na drony, kamery, batériové stanice, elektromobilitu a ďalšie. Odkaz na našu stránku nájdete v popise tohto videa. Chystáte sa nakupovať drona? Tak potom by vás mohlo zaujímať toto video, pretože mi pristál na stole dneska takýto DJI Mini 4 Pro. Je to varianta tých najmenších dronov kategórie C0, teda do 250 gramov. To sú také, na ktoré si ani vodičáky, droničáky nemusíte robiť. Keď si ho kúpite, musíte ho zaregistrovať na dopravnom úrade, ale potom v podstate môžete lietať. Nie je zase hociako, podľa pravidel, ale to už si nejak naštudujete a v podstate je to najjednoduchšie a môžete s tým lietať skoro všade, dá sa povedať. Ale pravidlá treba samozrejme dodržiavať. Takže ak máte v pláne niečo nakupovať a nemáte ešte skúsenosti a chcete začať práve s týmto, je to najvyšší model od DJI Mini a 4 Pro a je to v nejakej základnej verzii. Takže ak vás to zaujíma, poďte sa so mnou pozrieť, čo nájdete v krabici, keď si tento model kúpite. Takže vidíte, že je to ešte vygelite. Šup. Sezam, otvor sa. Čo tu máme? Ďalšiu krabicu. Takže vyberieme. Niečo ťažké. Asi ovládač tam bude, pokiaľ viem, takéto rozmery. A ďalšia vec, dron. Samotný dron. Ešte vygelite. Zatiaľ ho necháme odpočívať. A čo tu máme ešte? Nejaké papieriky, návodíky, garanty, varanty a nejaké odvlhčovadlo. To nepotrebujeme. No, ďalej už tu nič nie je, ale nezahadzovať. Dôležitý QR kód. Ak by ste nemali variantu s displejom a museli používať nejaký váš smartfón, budete potrebovať aplikáciu. A tá aplikácia na ovládanie je to DJI Fly. Tak táto aplikácia tu nenájdete bohužiaľ na Google Play, teda na tých klasických, kde si inštalujete do Androidu aplikácie, tak tam túto aplikáciu bohužiaľ nenájdete. Neviem, čo to je za filozofia, asi tam bol nejaký problém s komunikáciou s Googlom, nebudem to rozoberať, ale skrátka, tu je QR kód, keď si ho naskenujete, tak tú aplikáciu si tam nainštalujete. Takže krabicu, než si túto aplikáciu nainštalujete, nevyhadzujte. Ja ju nepotrebujem. Dobre, toto odložíme. Sú to návody, mali by sa čítať hneď ako prvé, ale ja som moc zvedavý, takže najskôr sa pozriem na túto krabičku. Čo v nej môžeme mať, aby sme ju neroztrhali, takže najskôr otvoríme vrtuľky náhradné. Na tom drone nejaké sú, takže tieto sú náhradné, ak poškodíte. Ďalej. Ovládač, ako som vravel, zatiaľ necháme vygelite. No a ešte tu máme šrobovačik. Ten slúži na montovanie tých vrtuliek, lebo oni sú tam priskrutkované. Nemajú nejaký patent, šetrilo sa na váhe, kde sa dalo. A ďalej už len takýto bezpečnostný papier alebo niečo, čo tam je. Takže na tejto krabičke žiadny QR kód, žiadne inštrukcie nepotrebujem. USB kábel. Je to USB-C, ale pozor, je to USB-C na USB-C. Veľa ešte starších počítačov v podstate štandardne má USB-C na USB-B, myslím, to sú tie väčšie. Tieto má len v podstate C na C. Takže ak nemáte nabíjačku alebo PC s C-čkovým výstupom, tak si budete musieť kúpiť redukciu. Stojí to euro 2. To je jedno, úplne banalita. Ale skrátka pozor na to, bez toho to v podstate nenabíjete. No a teraz sa poďme pozrieť na to. Začneme teda ovládačom. Toto je varianta s ovládačom, ktorý má zabudovaný v sebe displej.
výborná vec, doporučujem, ale sú aj lacnejšie varianty tohoto Mini 4 Pro s tým, že nemajú ten displej, tak ako som hovoril, použijete potom smartfón, do ktorého si dáte apku. Takže tento je s displejom. Teším sa, že má antenky, pretože mám podobný ovládač, používam ho na Mavic 3, nemá antenky a trošku som taký rozladený, že aký to má dosah. Tuto píšu 10 km, ako berte to s rezervou, ale tam ten Mavic 3 má trošku menší, jak by som očakával, ale ja to pripisujem tomu, že to práve nemá tieto antenky, len to tam má vnútri niečo a tak som celkom zvedavý na to. Pozor, nedá sa to takto ovládať. Z bezpečnostných dôvodov, aby sa to neulomilo, sú tu joysticky odložené týmto spôsobom, takže sa tu zozadu vyberú a naskrutkujú. Majú také jemňunké šrobiky, takže pozor na to, asi to bude jemné, ale zatiaľ myslím si, že ja som s tým nemal problém. Odložíme. No a teraz samotný dron. Takže voilà. Takáto malá myš je to. Perfektné, pozrite sa, je to menšie ako ten ovládač. Parádička. Teším sa na to, že to budem používať niekde na mojich cestách. Zoberiem si to na bicykel alebo možno aj na kajak niekde na vodu a vyskúšame tam aj to trackovanie či sledovanie, ako to presne nazvať a všeličo iné. Takže určite výborné, že to dáte niekde do vrecka, do batohu a nič vám to tam nezavadzia. Ten ovládač je na takéto účely trošku väčší, ale je tam obrazovka, takže nie je sa čo čudovať. Takže rekapitulácia, čo teda máme v balení. V balení nájdete jeden takýto dron do 250 gramov, triedy C0, DJI Mini Pro, DJI Mini 4 Pro, aby som nezabudol, lebo je 1, 2, 3, 4 a toto je 4, ten najlepší, čo je teraz k dostaniu. Máme tam ovládač, tento aj s obrazovkou a máme tam 4 polovičné, alebo respektíve 2 kompletné náhradné vrtuľky aj s malými skrutkami. Nebudem to otvárať, pretože sú tam tie skrutky, aby sa to nestratilo a vrtuľky sú jedna z by som povedal, náchylnejších alebo najdôležitejších vecí, ktoré musia byť v poriadku, tak preto je lepšie, keď sú chránené. A jeden šrobovačik a jedno USBčko. Takže to je to v podstate, čo nájdeme v krabici. Aby som nezabudol, tak tu máme ešte tie papiere. Treba sa na to pozrieť, lebo v podstate tam môžu byť dôležité informácie. Takže než s tým niekde vyletíte, určite. Aj tie návody sú také, že no, nečítajú sa, ale mali by sa, takže doporučujem určite si to prezrieť. A sú tu všelijaké veci, no narazil som hneď na to, že ako nainštalovať apku, ako to celé rozbaliť a podobne. Je tu nejaký leták od EASY, čo je že bezpečnostná nejaká táto agentúra alebo nejaký úrad bezpečnostný európsky, ktorý má na starosti vlastne lietanie s dronmi v Európe a zadáva všetky tie bezpečnostné veci a zákony a nariadenia. Takže tu je aj vidieť, že to je vlastne dron triedy C0, ako tuto je potvrdené a tým pádom vlastne máte toto ako dôkaz, že to je ten dron, na ktorý nepotrebujete skúšky. Je tu ešte nejaký QR kód, zase je to tu čínsky popísané, tak nerozumiem, čo to je, na čo to je. Skúste si naskenovať, uvidíte, čo tam na vás vyskočí. A ako som vravel, sú tu nejaké tie klasické garanty, varanty, aby ste si to neopekali, nehádzali do vane a nestrkali do mikrovlnky a podobné. Nechcem povedať čo.
Aby sme tu na toho drona nepozerali takéhoto poskrčaného nejakého, tak si ho skúsim ešte aj rozbaliť a pozrieme, ako vlastne vyzerá, keď je vo funkčnom stave. Takže je tu takýto nejaký obal, ktorý sťahuje tie vrtuľky k sebe. Ako som vravel, tie vrtuľky sú veľmi dôležitá vec a preto je dobre ten nejaký držiak tých vrtulí používať, pretože inak sa vám rozbehnú, môžete ich niekde zavadiť, ulomiť. Určite dobrá vec, drží to celé pokope, strčíte si to do vrecka a nič sa s tým nemôže stať. Ten držiak ide tak trošku stuha, ale nemusíte sa báť. Takýmto spôsobom sa to odlepí. Odložíme ho, no a týmto spôsobom sa to vlastne pripravuje. No a je tu ešte takýto kryt kamery, odložíme. No a drona máme vlastne pripraveného. Teoreticky treba nabiť baterku, aby sa dal zapnúť. Pred prvým zapnutím musí sa nabiť baterka, inak nie je aktívna a v podstate aj keby ste do toho sa snažili nejakým spôsobom ju zapínať, tak vám nepôjde, až kým ju nepripojíte na nabíjačku, tým sa ona aktivuje a potom ju je možné používať. Nabíjať sa potom nabíja tak, že je tu ten USB-C konektor, ktorým si ju nabijete s tým C-čkovým káblom alebo s nejakým iným C-čkovým káblom, ak máte doma a nabíjačku. Štandardná nabíjačka asi na 5 V, štandardne nie je tu nič iné písané. Takže nabiť a potom budeme skúšať. Samozrejme, dajte si dolu z toho všetky tie nálepky. A tuto by som chcel upozorniť na jednu vec. Za kamerou je takáto nejaká sranda a slúži na to, aby tú kameru nejakým spôsobom fixovala. Takže nezabudnite to vyťahnuť odtiaľ, inak by sa ten gimbal nemohol hýbať, aby ste sa čudovali, prečo to nefunguje. Ono by vám to asi vypísalo hlášku, že ten gimbal dobre nefunguje, ale nefunguje kvôli tomu, že tam je toto zafixované. Takže toto je na úvod, dáme to nabiť a potom sa pohrajeme s tým, že ako to nejakým spôsobom nakopnúť, aby nám to lietalo a natáčalo. Drona máme nabitého. Nabíjačku trošku menej, na tu som zabudol, ale tá ide spustiť, aj keď je trošku menej nabitá ako naplno. Takže sa môžeme spustiť do toho, aby sme to nejakým spôsobom zapli a aktivovali. Začneme teda tým, že si začneme ovládač. Či ovládač, či dron sa zapína tým spôsobom, že najskôr krátko stlačím a v zápätí dlhšie podržím, až nám vybehnú všetky tie LED diódy, zapíska to a vlastne takýmto spôsobom sa to naštartuje. Ovládač sa nám teda zapol a poďme si povedať, ako postupovať. Prvá vec je, keď chcete aktivovať ten dron prvýkrát, musíte byť s týmto ovládačom pripojený na nejaký internet. Cez Wi-Fi, cez telefón, akokoľvek, ale musí to mať prístup na internet. Toto sa vie cez Wi-Fi pripojiť na váš telefón, alebo sa s tým viete pripojiť cez Wi-Fi aj na domácu sieť. Takže poďme ako prvý krok nájsť, ako to urobiť a pripojiť to na Wi-Fi sieť. Ako prvé si musíme zvoliť reč, s ktorou budeme komunikovať. Češtinu a slovenčinu tam nenájdeme, takže volíme angličtinu. Odklepneme nejaké pravidlá štandardne a tu si musíme vybrať vlastne región, v ktorom budeme pôsobiť. Dáme Slovensko štandardne. Treba toto urobiť, pretože v každom regióne platia nejaké iné pravidlá, alebo teda tie pravidlá sa líšia a toto nastavenie zabezpečí, aby ste to mali správne. No a teraz prišiel okamih, kedy sa máme pripojiť teda na nejakú Wi-Fi. Ja som si vybral teda môj telefón. Z tých dôvodov vám heslo prezrádzať nebudem. Môžeme potvrdiť. Overíme si teda, že sme pripojení. Ako je to tu vidieť na tom. A môžeme ísť ďalej.
Ďalším krokom je vybranie časového pásma. Ak ste na Slovensku, vyberajte Amsterdam, Berlín. Ďalším dôležitým krokom je prihlásenie sa do vášho účtu na DJI. Ak takýto účet ešte nemáte, nie je problém, kliknite vpravo hore a ten účet si veľmi rýchlo vytvoríte. Bez toho, že by ste mali účet u DJI, vás to ďalej nepustí. Ako náhle to všetko urobíme, prihlásime sa, môžeme účet aktivovať a tým pádom môžeme prejsť k naštartovaniu samotnej aplikácie. Apka nás privíta pekným uvítacím videom. V ďalšom kroku máme ešte nejaké nastavenie dát, ktoré sa niekde zaznamenávajú, poprípade vysielajú. Nemusíte sa báť to odkliknúť, pretože sa to dá kedykoľvek zmeniť. A kto chce vedieť, kde tie data putujú, tak v ďalšom kroku sa to dozviete. Takže ak s tým súhlasíte, môžeme ísť ďalej. V ďalšom kroku vám tento vysielač ponúkne možnosť pripojiť sa na nejaké vzdelávanie, ale to je na samostatné celé video, takže to aktuálne preskočíme a môžeme sa pustiť do zapnutia a pripojenia samotného drona. Dron zapneme tak, podobne ako vysielač, čiže krátko stlačíme a dlhšie podržíme a dron nám nabehne. Chvíľku počkáme. On sa ohlási, začne blikať a tým, že bliká na žlto, nám vlastne dáva najavo, že v podstate je pripravený. No, ak ho chceme prvýkrát spárovať, alebo v podstate kedykoľvek spárovať, tak stlačíme toto tlačítko a držíme ho 4 sekundy. Tým, že nám LED dioda takýmto spôsobom bliká, tak viem, že je pripravený na párovanie. Potom stačí na ovládači kliknúť na tlačítko Connect. Objaví sa nám takáto obrazovka. Pokiaľ by dron bol spárovaný, tak sa nám automaticky pripojí. Pokiaľ spárovaný nie je, tak sa nám vyhodí tu na spodnej časti obrazovky takáto hláška. Klikneme na to, máme tam tlačítko párovať. Stačí na ňo kliknúť a do pár sekúnd máme dron pripojený. Týmto pádom je v podstate dron technicky pripravený na to, aby ste s ním mohli lietať. Ale než ho vyťahnete niekde do terénu, určite doporučujem urobiť ešte zo pár vecí. V aplikácii si kliknite vpravo hore na tie 3 bodky, tým sa nám otvorí nastavenie. Tu je prvá vec, nezabudnite si skontrolovať, či máte vlastne zapnuté protinárazové senzory. Určite tam dajte buď, že vám to prekažku obletí alebo zabrzdí. Nedávajte si vypnuté senzory, pokiaľ nemáte ešte skúsenosti. Je tu ešte kalibrácia kompasu, ale to si urobíme, až keď budeme niekde priamo v teréne. A kalibráciu stabilizačného systému to robiť nemusíme. Otvoríme si ale ešte kartu tú poslednú, kde sa nastavuje vlastne všeobecné veci. Tu si môžeme nastaviť názov tohto zariadenia vášho, ktoré sa vám bude zobrazovať vo vašom profile, že s akým vlastne dronom lietate. No a potom ale dôležitá vec, skontrolujte si aktualizácie. Jednak aktualizáciu firmwareu a tiež aktualizáciu geomapových vlastne dát, ktoré vám vlastne ukazujú, kde lietať môžete a nemôžete. Tieto sa pravidelne aktualizujú a mali by ste to robiť v podstate pred každým letom. Takže technicky sme splnili v podstate všetko, čo na let treba, ale než vyrazíte niekde do terénu, doporučujem určite preklikať si celú tú aplikáciu, aby sa vám nejakým spôsobom, aby ste sa s ňou nejak zoznámili, určite pozrieť nejaké videá na internete, aké nebezpečenstvá sú, v čom to spočíva to lietanie, aby ste to hneď pri prvom lietaní nerozbili. Doporučujem si nainštalovať aj napríklad aplikáciu Mám dron, ktorá vám pomôže rozhodovať sa v teréne o tom, kde sa lietať s tým dronom môže a kde nemôže. No a v podstate, keď toto budete mať, samozrejmosťou je ešte aj registrácia na dopravnom úrade a nejaké poistenie.
aj toto, ale k tomu si urobíme samostatné videá. No ale naštudovať si teda hlavne nejaké tie základné princípy toho lietania a potom si ukážeme aj, ako s tým niekde prvýkrát v teréne vyletieť, aby ste to nerozbili. Ja si myslím, že na teraz je to všetko a vidíme sa niekde vonku v teréne. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber na náš kanál, aby vám neušli ďalšie podobné videá. Samozrejme, ak máte nejaké otázky alebo návrhy na budúce videá, neváhajte ich zanechať v komentároch pod videom. Vidíme sa v ďalšom videu.